Som majiteľkou barterovej spoločnosti Superbarter. Je to najväčšia profesionálna barterová spoločnosť na Slovensku. Našu spoločnosť neustále rozširujeme, zveľaďujeme, modernizujeme a práve teraz rozširujeme aj tím našich spolupracovníkov. Človek neustále v živote dostáva rôzne príležitosti, rôzne šance, rôzne ponuky a tieto samozrejme vyhodnocuje, zvažuje a hľadá, ktorá z tých prác a ponúk by bola pre ňoho tá najlepšia. Človek môže byť v podstate šťastný v akejkoľvek práci. Vtedy, ak tej práce rozumie, ak ju vie veľmi dobre robiť a vykonávať, ak táto práca má pre ňoho aj pre jeho okolie svoj zmysel, ale hlavne, či táto práca je užitočná pre ostatných a či pomocou nej môže pomáhať a uľahčovať život ostatným. Naši poradcovia sú vyškolení pre oblasť barterového obchodovania. Sú to tovarové výmeny, pomocou ktorých si firmy, ale aj bežní ľudia môžu vymieňať rôzne výrobky, služby, produkty, tak aby si vzájomne uspokojili svoje potreby a zároveň aby si naplňali svoje ciele a svoje sny. Bežných eur je momentálne v obehu celkom málo. Podnikatelia, firmy, ale aj bežní ľudia momentálne hlavne šetria. Málo nakupujú, pri nákupoch sú veľmi opatrní, obozretní a tým pádom je málo zákaziek a nefungujú dobre ani firmy, podnikatelia, ani celá ekonomika. Práve preto v barterovom systéme, v barterovej spoločnosti máme svoje vlastné alternatívne doplnkové platobné prostriedky, ktorým hovoríme barterové eurá. Barterové eurá v barterovom systéme sa dajú celkom jednoducho a rýchlo zarobiť a samozrejme dajú sa aj veľmi účenne a dobre a výhodne použiť pri svojich nákupoch. Toto je práve práca poradcov, ktorí s týmto pomáhajú svojim klientom nájsť vhodných odberateľov, ktorí cez barterové eurá by kupovali výrobky svojich klientov, ale zároveň hľadajú možnosti, ako tieto barterové eurá použiť pri nákupoch, ktoré by firmám a podnikateľom pomohli. Vzhľadom k tomu, čo sa momentálne deje v ekonomikách, nielen na Slovensku, ale aj v Európe, aj v zámorí, čo sa týka eur, dolárov alebo ďalších mien, môže sa stať, že vo veľmi krátkej dobe alternatívne doplnkové platobné prostriedky sa stanú mimoriadne významnými, možno viac, ako si dokážeme teraz priznať, pripustiť, alebo ako si vieme vlastne teraz predstaviť. Porozumieť barterovým eurám je v tejto dobe určite veľmi užitočné, veľmi zaujímavé. Ako fungujú, ako ich zarobiť a samozrejme ako ich účelne a dobre minúť. Zaujala vás práca barterového tovarového poradcu? Ak áno, tak to som veľmi rada. Môžete nás kontaktovať.